Ak si duchovne hľadajúca dušička, je možné, že po rokoch urputného hľadania, pravdy či osvietenia si konečne priznal, že tvojim najväčším problémom je tvoje ego. Takéto priznanie chce od nás určitú dávku odvahy. A tomu, kto to dokázal, môžem len úprimne pogratulovať. No je to ešte trochu inak. Ego tu nie je skutočným problémom. Ego ako také je vymyslený koncept a nie je reálne. V skutočnosti je ego len pár silných centrálnych myšlienok a predstav o tom, kto si myslíme, že sme. Takýmito najsilnejšími myšlienkami sú napríklad predstavy typu mám telo, takže som telo. Mám myšlienky, takže musím byť týmito myšlienkami. Mám pocity, takže som pocitmi. Takýto typ stotožňovania sa vytvára mylnú predstavu o tom, kto si myslíme, že sme. Jednoducho povedané, problémom je naša výhradná identifikácia s telom, myšlienkami, pocitmi a vnemami, za ktoré sa považujeme, a viera v nezávisle objavujúci sa svet, za ktorý sa nepovažujeme. A toto je skutočný problém. Rozdelili sme totiž realitu na ja a svet. Tým pádom sa dobrovoľne vyčleňujeme a oddelujeme z celosti tejto jedinej reality. Chybne sa identifikujeme a veríme v konkrétne časopriestorové umiestnenie, a to v rámci nekonečnosti a večnosti samotného vedomia. A to je kameň úrazu. Je to akýsi druh psychosomatického nedorozumenia, ktorý pre nás toto stotožňovanie mixuje a vytvára tak pocit, že sa cítime oddelení a neúplní. A tu začína boj s veternými mlynmi. Tým, že sa cítime neúplní a oddelení, tak sa prirodzene snažíme túto neúplnosť a oddelenosť naplniť. Avšak naplňame ju vonkajšími objektami, ktoré majú podobu rôznych vecí, vzťahov či činnosti od výmyslu sveta. No najväčšou tragédiou na tom celom je, že naplňanie vonkajšími objektami nefunguje. Vonkajšie objekty nemôžu nikdy túto neúplnosť zaceliť. To, čo nám toto naplňanie zvonku prináša, je len chvíľkový pocit šťastia, no vo výsledku zase len ďalší pocit nedostatku a neúplnosti. A v takomto kolotočí hľadania a uspokojovania je možné uzamknúť sa aj na celý život. Nepovažuj preto ego za samostatnú entitu. Nesnaž sa s ním bojovať, či ho potláčať. Je to vymyslený koncept. Namiesto toho rozpoznaj svoju skutočnú, esenciálnu podstatu a objav tak nekonečný zdroj naplnenia, ktorý nezávisí od vonkajšieho sveta. To, ako na to, je obsahom videokurzu, ktorý som zostavil a ide naozaj do hĺbky. Vie ti efektívne pomôcť a nazval som ho Priama cesta k seba poznaniu. Link nájdeš pod týmto videom. Ak by som mal o kurze niečo povedať, kurz postupne rozpúšťa naučené koncepty tvojej mysle o svete a tebe samom. A odhaluje tak esenciálnu prirodzenosť, ktorá je zdrojom skutočnej spokojnosti a naplnenia bez vonkajších podmienok.